Vedomá tvorba reality je čoraz častejšie skloňovaná a teší ma fakt, že je stále viac tých, ktorí chcú byť osudom vedení a nevlečení. Lebo svoj život žijeme buď vedome alebo nevedome, ale žijeme. Deň beží za dňom, udalosť strieda ďalšia udalosť. Raz sme hore a raz sme dole, bez ohľadu na to, či svoj život vedome riadime alebo nie. Ale znamená to, že nad ním máme kontrolu, alebo teda nemáme vôbec? Že sa dá žiť podľa nalinajkovaného scenára? Skúsme sa spoločne pozrieť na to, čo to vedomá tvorba reality je, na čom stojí a na čom naopak padá. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Dňom, kedy sme sa prvýkrát nadýchli, kedy sme opustili bezpečie maminho lona, sa začala naša cesta. Do batôžka sme dostali prvú selfie, vesmírnu. Náš dátum narodenia, hodina, minúta a miesto to všetko určilo, ako bude vyzerať prvá a v podstate celoživotná fotografia nášho života. Dostali sme do rúk mapu, lenže tá mapa je tak trocha zakódovaná a ako deti sme k nej mali dešifrovací kľúč. Ako sme ale rástli a stále viac si uvedomovali svoje okolie, začali sme prijímať nastavenia rodičov, kamarátov, rodiny, školy, spoločnosti. Spôsobuje to naše oddeľovanie sa od dešifrovacieho kľúča k nám samotným. No stále ešte máme mapu a vieme sa ku koreňom našej osobnosti dopracovať. Začala som tak obrazne, ale v podstate je v tom všetko. Život je naša cesta a zároveň cieľ. Ak necháte loď len tak na mori, prispôsobí sa morským prúdom rovnako ako tá loď, ktorá má svojho kapitána. Aký je v tom rozdiel? V prvom prípade ste len bezmocným pasažierom, ktorý sa spolieha na to, čo sa deje okolo neho. Môže len dúfať, že príroda bude milostivá a neprídu hurikány, ktoré jeho loď pošlú na morské dno, prípadne to bude nekonečná plavba šírim oceánom. Kapitán tú loď naopak ovláda. Tým, že ju pozná, vie, čo dokáže, ako má najvyššiu rýchlosť, kedy treba spomaliť, kedy pridať, kedy stiahnuť plachty a kedy naopak rozvinúť. Vedomá tvorba reality je náš postoj. Postoj k tomu, čo sa deje okolo nás. A náš postoj vychádza z nás, z toho, ako sme nastavení. Nie každý to máme rovnako, aj keď mnohé je spoločné pre väčšinu. Ale vždy trocha inak. Aj jeden obyčajný hrnček vidíme rôzne, v závislosti od toho, z ktorej strany sa naň pozeráme. Aby som teda odpovedala, na čom stojí vedomá tvorba reality? Na tom, ako sa poznáme. Ako dokážeme reálne ohodnotiť to, k čomu sme a k čomu naopak nie sme stvorení. Každý to máme inak. Vedomá tvorba stojí na pochopení toho, že nie každý máme svoju mapu nastavenú tak, aby sme mohli drillovať hru na klavír. Niekomu idú vedomosti samé a niekto potrebuje dlhší čas na učenie. Niekto potrebuje návod, iný aj s navigáciou zablúdi v byte. Úprimne sa priznám, keby som tieto vedomosti mala v čase, keď sa mi narodili deti, asi by som ich vychovávala inak. Nie, že by boli vychované zle, naopak, ja mám skutočne úžasné deti. Doteraz už viem, kde som robila chybu vo význame, že som ich programovala a oddeľovala od toho, čo je pre nich dôležitým len preto, lebo ja som to nevedela. Uvediem príklad. Moja dcéra je čistý generátor a ako dieťa vedela, že jej pravda stratégia je v sakrálnych zvukoch. A často so mnou komunikovala cez ne, lenže ja som sa k tomu postavila tak, že odpovedať sa má celou vetou a nech to skrátka nerobí. Učila som ju komunikovať, čo je síce chválihodné a treba vedieť hovoriť, ale v princípe, na tej strane druhej, som jej týmto zablokovala prístup k jej rozhodovaciemu centru. Počasia, keď som sa tieto veci dozvedela, keď som ich začala testovať na sebe, na rodine, na známych, kedy som mala vlastnú prax, kedy som mala spätnú väzbu od svojich klientov, tak mi došlo, kde som kedysi, keď som svoj život nežila vedome, ale na základe prevzatých vzorcov, noriem, blokov, strachov, robila chyby. Nevyčítam si to, lebo nemôžeme za to, čo nevieme, čiastočne. Potom, keď som dcere hovorila, ako má tie zvuky využívať, prišla vtipná situácia, lebo sa ma opýtala, že čo po nej vlastne chcem, keď najskôr jej to zakazujem a teraz navrhujem, aby to naopak využívala. No, zrkadlenie. Druhý príklad.
Som manifestujúci generátor s emočnou autoritou, rovnako ako môj syn. Sama som na sebe vnímala, že ma rodičia a situácie častokrát tlačia do rozhodovania, ktoré ma ubíjalo, frustrovalo. Hnevala som sa sama na seba, prečo sa niekedy tak ťažko rozhodujem. Niekedy, nie vždy. Prečo som citlivá, prečo som emočná, prečo sa na emočnej vlne väzím ako na tej lodi. Tlačili ma do racionality, do toho, aby som veci neskúšala, aby som sebe potláčala citlivosť. Vtip je v tom, že si mnohé veci skôr všimnete na tých druhých ako na sebe. Prirodzene to sa lepšie vidí, lebo nás sa to predsa netýka. Synovo večné neviem ma často vytáčalo. Nevidela som, že to mám podobne. Netušila som, že to neviem je presnou odpoveďou. Keď som si dovolila poznať svoju mapu, keď som si dovolila svoj život žiť vedome a nehambiť sa za to, nehambiť sa, že som taká, aká som, vtedy mi došlo, že som tlačila na syna rovnako, ako tlačili moji rodičia na mňa. Prevzaté vzorce, ktoré aplikujeme bez znalostí. Teraz už presne viem ako na syna, ako na mňa. Už viem, že on, rovnako ako aj ja, potrebuje čas. Lebo my sa skutočne vezieme na emočnej vlne, ktorá rozhoduje. To nie je o náladách, to je o mechanike nášho fungovania. A odrazu je život jednoduchší, menej stresový. Preto keď sa nepoznáme, keď kvantujeme a zadávame svoje zámery, je možné, že sa nám nedejú tak, ako by sme chceli. Alebo vôbec. A prečo? Lebo neberieme do úvahy svoju mapu života. Nepracujeme s našimi darmi, ale snažíme sa zmeniť to, čo sme si nepriniesli. Ako by ste chceli od Trabanta, aby jazdil ako Ferrari. Obe sú auta, obe jazdia, obe značky majú svoje plusy a mínusy. Nemôžeme mať všetci len Ferrari. V niektorých veciach je možno ten Trabant oveľa lepší ako to najluxusnejšie auto. A tak je to aj s nami. Každý sme originál a ak sa poznáme, odrazu sami vieme, čo pre nás znamená vedomá tvorba reality. Byť sám sebe kapitánom a vedieť ovládať loď. Nebyť na Titaniku, nemať nereálne predpoklady, očakávania, ale rešpektovať nastavenia. S týmto vám viem pomôcť. Stačí sa ku mne na rozbor objednať. Musím povedať, že ma potešilo, keď mi napísala jedna pani klientka, že môj rozbor jej zmenil život, že konečne pochopila a držala sa toho. To je to, prečo to robím. Aby som vám pomohla. Môžem vám ukázať cestu, ale kráčať po nej musíte sami. Teraz už viete, že váš postoj k životu je vaša vedomá tvorba, že na poznaní samého seba, na tom, ako to využijete, stojí váš úspech alebo neúspech. Druhou vecou sú naše bloky, prevzaté vzorce. Ak kvantujete nesprávne nakalibrovaný, aj výsledok je iný, alebo možno presný, ale z nejakého dôvodu vám to radosť, spokojnosť a šťastie neprinesie. Aj s týmto viem pomôcť. Ponúkam kvantové terapie alebo sedenie, ako chcete, ktoré robím naozaj jemnou, nenásilnou metódou. Najlepšie osobne, ale dá sa aj na diaľku, s tým nie je problém, tak sa pokojne ku mne objednajte. Ale nezabudnite, že duša sa lieči rovnako dlho ako telo. Ak si zlomíte nohu, nestačí, že vám ju dajú do sadry a už je to v poriadku. Chce to čas, kým sa kosť zrastie. Potom príde rehabilitácia a len jedna procedúra vám takisto bolesť neodstráni. A tak je to aj s nami a našimi potlačovanými blokmi. Zbierame ich celý život a čakáme, že sa to zlepší jedným sedením. Ak ste takto nastavení, no, asi vám nepomôžem. Ani ja a ani nikto iný. To môžete len vy. Čo dodať na záver? Asi odpoveď na otázku položenú v úvode. Môžeme mať svoj život pod kontrolou? Áno, do istej miery, do tej, na ktorú máme dosah. A zároveň aj nie, pretože každý z nás sa sem prišiel učiť vyvíjať a to sa deje cez rôzne životné výzvy. Tým sa nevyhneme, ale môžeme k ním pristupovať vyzbrojení znalosťou toho, čo dokážeme, kde naopak je lepšie veci nechať tak a tým v rukách držíme kormidlo svojej lode. Lebo ani kapitán nevie rozkázať moru, vlnám, prúdom. Vie ich ale správne využiť. Verím, že tieto informácie začleníte do svojej praxe. O vedomej tvorbe reality mám kurz, ktorý nájdete v Akadémii kvantovou optikou. Tam sa dozviete viac. Teraz ale môžete vedome dať svoj like, páčik. Pridať sa k odberu kvantovej optiky a nezabudnite na zvonček, aby vám neušlo moje ďalšie video. Urobíte mi radosť a tak vedome vnesiete lásku do tohto sveta. Rovnako by ma potešilo, ak by ste sa pridali na odber môjho telegramu kvantovou optikou. Sledovať ma môžete aj na FB alebo Instagrame. Nájdete tam krátke informácie o tom, ako Luna prechádza znameniami, ako Slnko aktivuje genové kľúče a aké energie budú vplývať v ten ktorý týždeň, ako s nami komunikuje naše telo a iné.
Krásny deň vám, priatelia, úžasní tvorcovia.